Ja som veľmi rád, že bez toho, aby bolo potrebné meniť zákony, bez toho, aby sme potrebovali meniť kompetenčný zákon, pán predseda samosprávneho kraja Braňo Becík tu v Nitrianskom samosprávnom kraji ukazuje, na čo v skutočnosti župy existujú. Ja by som bol veľmi rád, aby som mohol tu pred vami ešte aj nejaké tie jeho aktivity zdôrazniť a pripomenúť, pretože sa mnohým možno zdajú automatické, ale chcem povedať, že v mnohých oblastiach je práve pán Becík ako predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja pionierom a ukazuje a nastavuje zrkadlo aj ostatným predsedom samosprávnych krajov, pretože keď sa dostal do funkcie, som povedal, že bude ukážkou toho, ako môže nominant Hlasu ukázať reálne fungovanie úradu, ktorý bude zastávať. A ja som veľmi rád, že od začiatku naplňa tú našu politiku, kedy prioritou aj župana má byť človek a jeho dôstojný život, tak ako to vždy hovorím a opakujem a budem to navždy opakovať od narodenia až po dôstojnú starobu. A som veľmi rád, že kvalita života je na prvom mieste aj pre pána župana a musím povedať, že tie úspechy, ktoré sa mu za tých pár mesiacov od nominovania do funkcie podarilo dosiahnuť, sú naozaj veľké a slúžia ako motivácia aj pre ostatné kraje. Chcem pripomenúť, že bývalou vládou a ich rozhodnutiami boli zdecimované rozpočty slovenskej samosprávy. Naše mestá, obce, aj samosprávne kraje krvácajú. Jednoducho tie výpadky, ktoré boli spôsobené, hoc možno milými a dobre myslenými sociálnymi opatreniami, ale na úkor príjmov našej samosprávy spôsobujú, že mestá a obce nedokážu plniť svoje úlohy a poskytovať občanom takú kvalitu života, akú by občania očakávali. A preto chcem vysoko oceniť rozhodnutie pána predsedu samosprávneho kraja Branislava Becíka spolu so zastupiteľstvom, ktorým rozhodli, že Nitrianska župa pomohla všetkým obciam a mestám v ich kraji. To znamená, 354 obcí a miest v ich regióne dostalo jednotnú sumu 5000 eur na riešenie ich zložitej finančnej situácie a Nitriansky samosprávny kraj dokázal nájsť viac ako 1,7 milióna eur, aby toto nejakým spôsobom pokryl. Nitriansky kraj pravdepodobne nemôžeme predbiehať, ale som veľmi rád, že pod gesciou pani ministerky sa pripravuje príprava priemyselnej zóny alebo parku, kde by mohol v dohľadnej dobe prísť možno ďalší významný investor, ktorý bude raz nejakým spôsobom reflektovať vývoj a snahy 21. storočia o moderné technológie a tak ďalej. Bol by to ďalší impuls nielen pre Nitriansky samosprávny kraj, ale pre celé Slovensko, pretože Slovensko ako automobilová veľmoc, ktorá vyrába v prepočte na obyvateľov najviac motorových vozidiel, si zaslúži, aby bola na tepe dňa a aby sa celý tento priemysel prispôsoboval novej stratégii a technológii na prechod na elektromobilitu a tak ďalej.